myślał, tak to na szaf. A widzimy Państwa i zapas drugi Bukona. Veľmi dobre je tento rok spravený aj zapisovací program Robot Gameu do počítača. Ocenil to zapisovač, ktorý sa prepisoval výsledky. On to bol rýchlejšie, jednoduchšie ako video, čiže vidíme, že jeho technológií nezaspal na malino a pracuje stále na tom, aby to bolo lepšie. Neodpúdajú, nechcú poslúchať tie roboty ani za svet. Keby sa tak dali tlačiť to žamilo, tak toto bolo pekné vyčenie. Po tej zóne. Áno, dôležité upozornenie pre rozhodcov, že robo sa pokúsi prekážky. Takže ak sa im to nepodarí, to všetko sú tam veľké chalani, môžete to brať, ešte máte minútu, teraz máte bez trestov dotyk, keď sa povie, že sa ide na prekážky a nepodarím sa, to rozhodcovia nedávajú trestné body. Sekúnd, 2 sekundy, 1 a dosť.